Však popatrce, taká je jak popka krásna. No, tá tota je bars krásna, ale ešte pre našeho mladého nedorosla. Po to tu prídem na druhý raz. Ukáž sa nám druhú. Ale peršiu. Vaše peršivý mladce, bo ani to tu druhú vám zadarmo nedáme. Neznáme ti kraju súdnajcime. No, tá tota už i vyrosla, no ale i zarosla. To tu keď je mladý pobočkal, navyše jej pokoľal. Poďme, dajte ďalej.